ktorí ste prišli, veľmi sa teším, že ste sa rozhodli stráviť čas v spoločnosti navzájom a spoločnosti skupiny, ktorá sa nazýva, mám to tu aj napísané, Soňa Kmeť Band, pretože spevačka sa volá Soňa Kmeť a hudobníci okolo nej nejakým spôsobom sú afiliované, združení pri Evangelickom gymnáziu v Martine, takže prišli nám dnes spríjemniť toto stretnutie nejakými hudobnými vstupmi. My samozrejme ešte budeme ich počuť v ďalších skladbách, ale aby sme nejakým spôsobom si mohli už možno pripiť alebo začať toto stretnutie, tak som si teraz zobrala trošku slovo. Nepatrí sa mi takúto slavnostnú chvíľu, ani nechcem začať bilancovať, pretože všetci žijeme v spoločnosti, kde vnímame, čo sa deje, vnímame to, ako naša fakulta funguje, veci, ktorými sme žili, či tými veľkými vecami, ako bol, neviem, prevod projektu nemocnice, stavba biobanky a podobne, ale to, čo je pre ľudí dôležité, si myslím, sú práve tie malé veci, také každodenné. A ja by som vám chcela zaželať, nemôžem vám to prikázať, nebudem vás o to ani prosiť, ale môžem vám veľa odporučiť, aby ste skúsili sa tešiť z malých vecí, ktoré nás stretajú denne. Je to napríklad to, že sa nám podarí, ja neviem, nejaký kvalifikačný postup niekoho, alebo doktorant, ktorý úspešne skončí, alebo nejaký projekt, ktorý nám príjmu, alebo nejaký článok, ktorý nám príjmu a podobne. Takže my sa snažíme vám také drobné radosti robiť, napríklad aj tým, že boli vianočné odmeny tento rok, alebo že vám chystáme takéto prekvapenia, ako teraz vo forme tejto hudobnej skupiny. Takže toto je to, čo som vám chcela povedať. Verím, že ten ďalší rok bude taký, že sa budeme takto spoločne stretávať aj pri ďalších príležitostiach a hovorím, je to všetko o nás, o našom pozitívnom nastavení. Takže už viac nebudem hovoriť. Cíte sa dobre, bavte sa, počúvajte, papajte, pripíjajte si, rozprávajte sa. Takže všetko dobre. Thank you.
Thank you.